Urobme si život krajší. Zelená karta. Naozaj, aby som nezabudla, našej Adriš Prongovej som nechala jednu úlohu v rámci zelenej karty. Má vyrobiť ekologický šampón. Tak držím palce. Ja idem a Adri, drž sa. Ahojte všetkých, vás vítam v mojom alchymistickom kúdiku. Totiž to dnes sa to bude robiť šampón. Ešte som to nikdy nerobila, ale prijala som ekovýzvu, takže ďakujem veľmi pekne, aspoň sa niečo nové naučím. Poďme si teda povedať, čo na to budeme potrebovať. Takéto olivové mydlo som kúpila v bioobchodíku. Tu máme bylinky, v podstate byliny bílu. Z týchto byliniek mám tu konkrétne rúžu, je tu medovka a tiež tam máme, čo tam máme? Meta. A rovnako tu máme esenciálne olejčeky, ktoré nám dodajú tú správnu vôňu. To už naozaj veľmi jednoduché, určite to zvládnete aj vy sami. Poďme si teda nastrúhať mydlo. Mydlo mám už nastrúhané, veľmi inak zaujímavá činnosť. A teraz potrebujem podľa receptu 4 lyžice nastrúhaného olivového mydla. 4. Potrebujem destilovanú vodu. Zalejem. A k tomu pridám trochu tohto bylinkového výluhu, ktorý tu máme, vopred urobený. Čím silnejší, tým asi lepší. Uj, skoro som mala po šampóne. No a teraz si idem zobrať vodu, ktorá mi vrela. Tak nakoniec som sa rozhodla, že aby mi to lepšie zhustlo a všetky ingrediencie sa spojili, tak to dám normálne takto na chvíľočku povariť a musím povedať, že krásne to hustne ako puding, takže konzistencia sa mi celkom pozdáva. Potom, čo sme celú zmes stiahli zo sporáka, tak som to nechala trošku vychladnúť a teraz tam ideme pridať pre mňa jednu z najdôležitejších zložiek a to sú esenciálne oleje. Mám tu 3. Levandula je úžasná a harmonizujúca. Potom T3 má protizápalové antibakteriálne účinky, tiež veľmi dobrý na také masnejšie vlasy. No a potom tu mám mandarinku. Mandarinka je skvelá, taká radostná pre všetkých, ktorí chcú byť plný optimizmu, takže keď si Peťa umie vlasy a ovonia si ich, tak si povie, oh, dnes je krásny deň. A o to nám ide. Takže teraz to celé zamiešame a šampón máme hotový. Šampón máme hotový, už je preliatý, ale musím povedať, že s touto nádobkou si tak pripadám ako na hodine chémie. Dúfam, že šampón sa bude páčiť a že bude dobrý. Tá farba nie je úplne vábna a preto idem celú tú fľaštičku ešte dozdobiť. Tak, aj s venovaním, so srdiečkom. Šampón pre Peťu máme hotový. Peti, dúfam, že ti nevypadajú vlasy. Rádio Jemné. Viac hudby a menej slov.